Čo by vám urobilo radosť? Viete si predstaviť nejaký milník v živote, výhru alebo dokonca hmotný majetok, s ktorým by ste tento pocit nadobudli? V tomto videu vám vysvetlíme, ako jednoduchá úprava a spôsob, akým sa pohybujete vo svete, môže zmeniť to, čo vidíte, ako sa cítite a ako konáte. Teraz je mojou témou vďačnosť. Aké je spojenie medzi šťastím a vďačnosťou? Mnohí ľudia by povedali, no to je veľmi jednoduché. Keď ste šťastní, ste vďační. Ale zamyslite sa ešte raz. Sú to naozaj šťastní ľudia, ktorí sú vďační? Všetci poznáme veľa ľudí, ktorí majú všetko, čo by bolo potrebné, aby boli šťastní. No nie sú šťastní, pretože chcú niečo iné, alebo chcú viac toho istého. A všetci poznáme ľudí, ktorí zažili veľa nešťastia. Nešťastia, ktoré by ste sami nechceli zažiť. A predsa sú hlboko šťastní. Vyžarujú šťastie. Ste prekvapení prečo? Pretože sú vďační. Teraz sa môžeme opýtať, čo vlastne myslíme tou vďačnosťou a ako funguje. Je nám dané niečo, čo má pre nás skutočnú hodnotu, čo je pre nás cenné. A je nám to naozaj dané. Tieto dve veci sa musia spojiť. Musí to byť niečo hodnotné. A to je skutočný dar. A keď sa tieto dve veci spoja, potom v mojom srdci spontánne vzniká šťastie. Takto vzniká vďačnosť. Kľúčom k tomu všetkému je, že to nemusíte zažiť len raz za čas. Môžete byť ľuďmi, ktorí žijú vďačne stále. A ako môžeme žiť vďačne? Prežívaním každého okamihu. Tým, že si uvedomíme, že každý okamih, ktorý nám je daný, vnímame ako dar. Nemáte možnosť zabezpečiť si, že príde ďalší okamih. A predsa je toto najcennejšie, čo nám môže byť v živote dané. Tento okamih so všetkými príležitosťami, ktoré obsahuje. Znamená to, že môžeme byť vďační za všetko? Určite nie. Nemôžeme byť vďační za násilie, za vojnu, za útlak, za vykorisťovanie. V osobnej rovine nemôžeme byť vďační za stratu priateľa, za neveru, za smrť. Ale nepovedal som, že môžeme byť vďační za všetko. Povedal som, že môžeme byť v každom okamihu vďační za príležitosť. A dokonca aj vtedy, keď sme konfrontovaní s niečím, čo je pre nás naozaj ťažké. Môžeme sa k tejto príležitosti postaviť a reagovať na príležitosť v danom okamihu. Ako teda môže každý z nás nájsť spôsob, ako žiť vďačne, ale nie len raz za čas, ale okamih za okamihom byť vďačný? Ako to môžeme urobiť? Je to veľmi jednoduchá metóda. Zastavte sa. Pozrite sa. Choďte. To je všetko. Ale ako často sa zastavujeme? Ponáhľame sa životom. Nezastavujeme. Premeškáme príležitosť a okamih. Pretože sa nezastavíme. Musíme sa zastaviť. Musíme sa stíšiť. Musíme do svojho života zabudovať značky stop. A keď sa zastavíte, ďalšou vecou je pozrieť sa. Pozrite sa. Otvorte oči. Dýchajte. Otvorte všetky svoje zmysly pre toto úžasné bohatstvo, ktoré nám bolo dané. Nemá to konca kraja. O tom je život, aby sme sa tešili z toho, čo nám bolo dané. A potom môžeme otvoriť aj svoje srdcia. Srdcia pre príležitosť, pre možnosti, ktoré mám, aby som pomohol iným, aby som urobil iných šťastnými, pretože nič nás neurobí šťastnejšími, ako keď sme všetci šťastní. A keď otvoríme svoje srdcia príležitostiam, príležitosti nás vyzývajú, aby sme niečo urobili. A to je tretie zastavenie. Pozrite sa, potom choďte a naozaj niečo urobte. A čo môžeme urobiť, je čokoľvek, čo vám život ponúkne v tom prítomnom okamihu. Prichádza vlna vďačnosti, pretože ľudia si uvedomujú, aké je to dôležité a ako to môže zmeniť náš svet. Pretože ak ste vďační, nemáte strach. Ak sa nebojíte, nie ste násilní.
Ak ste vďační, konáte z pocitu dostatku a nie z pocitu nedostatku. A ste ochotní podeliť sa. Ak ste vďační, tak vám nevadia rozdiely medzi ľuďmi. A ste úctiví ku každému. A to mení túto mocenskú pyramídu, v ktorej žijeme. To je to, čo potrebujeme. Sieť menších skupín. Ďalších menších a menších skupín, ktoré sa navzájom poznajú, ktoré spolu komunikujú a vzájomne sa ovplyvňujú. A to je vďačný svet. Prežívanie vďačnosti úzko súvisí s našou schopnosťou vyjadrovať štedrosť, čo je vlastnosť, ktorá je podstatou toho, čo znamená byť človekom. Preskúmajte potenciál malých prejavov štedrosti, ktoré sa môžu rozletieť a zmeniť svet. Ďakujeme za sledovanie nášho videa a budeme radi, ak nám dáte like a follow a prípadne toto video budete ďalej zdieľať. Určite nás sledujte aj na sociálnych sieťach, aby vám neuniklo žiadne nové video. Zdravia vás, dobrí chlapci!